Michal Filo z Banskej Bystrice sa rezbárstvu venuje od roku 1984. Začínal s výrobou črpákov a postupne prešiel k výrobe píšťaliek, koncoviek a fujár. Dlhé roky pôsobil ako externý učiteľ na strednej priemyselnej škole drevárskej vo Zvolene v odbore výroby hudobných nástrojov. Ako výrobca a hudobník sa zúčastňuje na všetkých významných folklórnych festivaloch na Slovensku a prezentoval sa aj v mnohých štátoch Európy. Za svoje majstrovstvo získal viacero ocenení v národných súťažiach i na medzinárodných podujatiach. V súčasnosti pracuje v regionálnom centre remesiel Úľu v Banskej Bystrici ako lektor odbornej kurzovej výučby. Je autorom publikácie Fujary píšťalky, ktorú vydal Úľu v roku 2004 v edícii Škola tradičnej výroby a remesiel.